Ahojte, som vyštudovaná učiteľka a angličtinárka a mám už 12-ročnú prax v učení. Dnes vám prezradím jeden veľmi rýchly tip, ako naučiť deti slovnú zásobu bez toho, aby ste sa nervovali alebo hádali sa, že vôbec sa to musí to dieťa učiť. Takže, žiadne dieťa nemá rád bifľovanie a memorovanie a preto je najlepšie prepojiť slovnú zásobu alebo slovíčka alebo nové veci, ktoré sa chcete naučiť s emóciou a takisto s nejakou aktivitou. Preto veľmi často učím slovnú zásobu prostredníctvom obrázkov, ktoré si deti sami nailustrujú. Čiže stačia vám fixky, alebo možno aj takéto farby, alebo pastelky a môžete si vytvoriť krásne obrázky, ako sú napríklad tieto. Tu rýchlo naučíte. This is a tree. The tree is green. A môžete v tom pokračovať. Môžete opisovať obrázok, alebo proste na obrázku bude len to slovo, ktoré sa chcete naučiť. Napríklad tu môžeme učiť farby. Yellow, green, blue. Yellow, green, blue. Show me green. Yes, this is green. Show me yellow. This is yellow. Very good. Is this blue? Yes, it is. Perfect.